Všetky tie vajíčkové diety, tie jablčko jedno za deň a tak ďalej. To všetko, ja som si tým prešla, takže ja tým klientom naozaj viem z vlastnej skúsenosti povedať, že čo je to. Dokonca som mala rekord, že za týždeň som schudla 8 kg. A potom si pribrala ďalší týždeň som pribrala 12 kg, že čo sú to jojo efekty. Takže to telo si tým prešlo, našťastie si tým prešlo, keď som bola prváčka, druháčka na tej výške, takže to telo bolo mladé, že ktorý som mala okolo 20 rokov, takže bolo veľmi dobre sa prispôsobila tomu a ja som vlastne aj preto začala robiť ten fitness, lebo som prišla na to, že proste nemôžem zostať bez takého toho cieleného pohybu a že tá stráva, keď to skombinujem, že môžem jesť pravidelne veľa, ale podľa toho, že čo, hej, takže ja som sa vlastne k tomu fitnessu dostala ako slepé kúra k zrnu, že som išla po tých stepoch, že išla som zlou cestou, vrátila som sa, išla som ďalšou cestou, zase som sa dostala na zlú kolej, tak zase som sa vrátila. Takže všetko to zlé mám aj to dobré na sebe odskúšané.